Podkopeme ten popokatepe, alebo nepodkopeme ten dobre, no klapka. Podkopali sme ten popokatepe, alebo nepodkopali sme ten popokatepe, no nebudem riešiť. Ale každopádne, Serus bratranec alebo sesterinca, vítam ťa pri novom dieli Reptegu. A porozprávame si hocičo, takže to sleduje naozaj hocičo. Musím sa priznať, že to, čo momentálne teraz idem povedať, nemám vôbec scenárii a nemám to vôbec premyslené, ale budem ti to hovoriť aj nejakému kámošovi. Really, nigga? Takže ja som si fakt všimol, že Rytmus má naozaj brutálny marketing. Takže priatelia, momentálne sa nachádzame v štúdiku, v šali. Keď si vezmeš, kde boli všetky oči minulý mesiac? Každý sledoval zápas Attilu a Carlosa, hej. A fakt vybehnul tam v tričku, že nový album Kontrafakt, ako už teraz sme to všetci riešili a čakáme, že bude v decembri, ale ja si myslím, že veľmi geniálne promo. A podkopeme ten popokatepeto, klapka. A dúfam, že ste si to všimli tiež ako ja. A praps dávame Attilkovi. Ale hlavne, že teraz sa Splň sa mi senil, takže teším sa na vás. Splň sa mi senil! Nejakú dobu dozadu sa sám ono sťažoval, že ho vyčlenila celá hiphopová scéna. A nejako už ho nevolávajú hrať tie koncerty a chcú ho dať do úzadia a... Ty si čirý kles. A že je okoňovaný, potom tam bol nejaký beef medzi Strapom a Momom. Yes, papi. Ku ktorému sa potom následne aj vyjadril v tracku a bolo to naozaj dosť zaujímavé vyjadrenie. Ale nie k tomuto sa chcem dostať. Chcem sa dostať k tomu, že momentálne kolom jeho nových vecí je dosť veľké promo. A keď som zapol minulý YouTube, tak som si... nevedel nepovšimnúť track Ja som Bratislava 2. Pozerám na nový most, chodil som tade na strednú, žiadna sláva, dnes tade letím na GTR-ku a... Ja som Bratislava. Ani nie. Klapka. Kebyže mám povedať, na akej hiphopovej kapele som vyrastal celé svoje detstvo a najviac ucenil, tak to bola jednoznačne, nemusím sa zamýšľať. Moja reč. Yeah. A čo ma veľmi mrzí, je to, že táto kapela je momentálne neže rozpadnutá, ale pre mňa je už ako keby rozpadnutá, lebo mi tam fakt chýba Delik, ktorý momentálne sa vybral trošku inou cestou. Mne sa strašne páči, ako mám rád to slovo momentálne. To nevadí. Vybral sa inou cestou a na vonku to nepodkopeme ten popokatepe. Trash Talk Tape, ktorý je naozaj zaujímavý. A tu musím podotknúť, že Delik dáva dosť priestor ľuďom, ktorí nie sú až tak slávni na tejto hiphopovej scéne, ale tí, ktorí ju počúvajú, tak určite tie mená poznajú. A o novom projekte môžeš nájsť hostia, ako je napríklad Dimer. Okay. A potom tiež veľmi veľa ďalších iných, ja to nemám napísané, ale naozaj ma to zaujalo a myslím si, že by si si to mal vypočuť aj ty. Why you always lying? Oh my god. Klapka. Robím si čo len chcem. How you nepostilej? Neplatím zdravotku. Okay. Som stále ten istý hajzel. Keď máš rád rap a máš rád rock'n'roll, tak samozrejme, že poznáš takého rock'n'rollovo rapového človeka, ktorý sa volá Yella Wolf. Čo je jeden z málo ľudí, ktorý vydáva pod Shady Records a má naozaj svoj vlastný štýl a drží sa ho, a to dokázal aj na jeho novom albume, ktorý je už taký slam American, alebo neviem, jak to nazvať, už od coveru cez každý jeden track nájdeš tam rôzne spojenia štýlov a fakt to má ten nádych toho amerického country. Ja si myslím, že veľmi podarená vec a veľmi dobre počúvateľný album nielen pre hiphopových fanúšikov. Yeah, back from the dead, motherfucker. Hold up, back from the dead, motherfucker. Guilty for killing these stale motherfuckers. Bullshit, motherfucker. You're fucking weak. Pilsy. To je MC, ktorý sa objavil z ničoho ešte za čias Campaign Gangu a zrazu sa ocitol niekde na vrchole scény. Pilsy, nepilsy, debilsy.
Pokiaľ viem, nie je to celkom tak, lebo on sa v týchto kruhoch motal už nejakú dlhšiu dobu, ale fans alebo ja ho môžeme vidieť iba takto. Čo chcem tomu povedať? Minulé, bolo to nejakú dobu dozadu, dal jeden bar na fíte. To, že som minulý rok nevydal žiaden track, som urobil MC Ziba Láskavosť. Teraz im nerobí Láskavosť, ale zle, lebo má vonku nový album 2086. To mi nevychádza. A k tomu zároveň vydal naozaj zaujímavé snippet video, ktoré sa postaral Mystica Product. Včera umrel Mac Miller a zajtra môžem umrieť ja. OK. Chlad, chlad, cítim iba chlad. Nedávno som zbadal a zachytil takú naozaj veľmi zaujímavú fotku. Doktor Dre. Doktor Dre? Ten ho vyšetruje, ten doktor. Neviem. Doktor Dre ho vyšetruje. A Kanye West spolu? Že by to mohla byť nejaká spolupráca, to vám isto povedať neviem, ale my sa určite isto necháme prekvapiť. Je tak, pán kameraman? Really, nigga? Prikývol. Vtipné osvieženie, nie? Ani nie. Vieš, zle som zakoktal. To je veľký... Priznám sa, tentokrát som naozaj veľmi dlho rozmýšľal a pátral v hlave, že čo by sme dali za track mesiaca, ale kamera ma došiel s takým jedným nápadom, že by to mohol byť track Stainless od nejakého The Game, a som to nikdy nepočúval, nejaký Pak Anderson. A že keď toto nedám tam, tak proste, že ma zbije, zaškrtí a všetky tieto veci. Ja to nechcem absolvovať, takže ja to ako track mesiaca dávam a ja mu to neuznám, ale ja s tým súhlasím. Dlho sme rozmýšľali, že kto by mohol byť nový typ na umelca. Niekoľko ešte nepoznáte a jeho hudba je naozaj kvalitná a... Nerob zo seba vraha, iná snaha, pretože keď pravda bude nahá a narubí, všetci zistá, kusy sereš do huby. Tak sme rozmýšľali, že bola tu taká skupina, ktorá fakt dlhšie už pôsobila, volal sa Kontrafakt a jeden člen tejto skupiny sa volá Rytmus. To máš odo mňa, nech sa ti darí, ale spievaj. A je to aj otec, dokonca aj boxoval. Tieto veci a už sme ho tu dneska spomínali, tak ja si myslím, že to je naozaj ideálny typ na umelca a momentálne v decembri bude nový album Kontrafaktu. Kurapťa múja, tekaši fúha, vlasy jak dúha, hlasy jak trúba, sničuje úha. Cause I'm a real blood, I shit blood. Let's just put that like that. Suck my dick. I tried. What? Akože ja si myslím, že sme to zvládli úplne atraktívne. Sorry, že sa smejem, ale... Ale akože parádny tip na umelca sme vám dali. Dali sme vám nejaké tie novinky a my sa tešíme na vás o mesiac. My aj keď nevyzeráme, že sa tešíme na vás o mesiac, my sa tešíme na vás o mesiac. Even pupu comes out, the other pupu is out, huh? And then they eat the pupu. Ale mohli by ste dať akože že nejaký like, nejaký ten share, nejaký ten odber, niečo, nejaké to zdieľanie, náhodou nejaký ten komentár, že ak sme zlí, ak to je naovno, lebo všetci hovoria, že majú hejterov a majú fanúšikov. My nemáme ani fanúšikov, ani hejterov. Prosím vás, robte s tým niečo, hejtujte nás. Čas.